že čaute u tohto videa a dnes som chcel vám povedať, že mám túto novú vec. Neviem, čo to je. No akože viem, videl som to na videách, ale dostal som nejaké že vraj za free od Gorilla Tagu a je to super akože. A ešte som mohol si dať, že meno, ale že vraj to nemám povedať tomu ľuďom, že jak si dať meno a sa tvariť ako keby som bol Daisy. Tak chcel som vám ukázať, že proste je to veľmi super a budem toto stále používať. Toto vec. Toto Sigma. Nemám svetlo, no tak je to tu teraz také divné. Ale je to... Len som chcel vám proste povedať, že toto je strašne dobré. Nemám to moc dobré svetlo, už je troška tma, tak sa to tak seká.